Dobré ránko ľudia. Ďalšia noc v stane. Ďalšia noc v prírode. Dneska máme finále ľudia, no. Je to veľmi historická a kultúrna záležitosť. Robia tu vlastné produkty, majú tu kozičky. Vyrábajú takú vec citro. Krása, chutné, osviežujúce. Citronová šťavička. Som išiel a zase si hovorím, že ide sa mi nejak divne. A pozriem, až nemám paličky. To sa pôjde vrácal. Zase tu je. Pozrite, koľko kvetov, to je extrém. Nemôžem uveriť, že toto je ako keby cieľ. Tomu nemôžem uveriť, že tento deň dojdem do konca. Proste na Hoverlu. Ďakujem ľudia v mene Sofie a organizácie Volunteer Home, že ste prispievali na našu zbierku. Ste proste brutálni. Vďaka vám deti zažijú brutálny tábor plný zábavy, hier, umenia, artistiky a bezpečia. Že bez toho, že by im lietalo niečo nad hlavou od tých ruských hajzlov. Sme v tom všetci spolu a brutálne vám ďakujem. Je to neskutočná emócia. Mám non-stop zimomriavky. Idem na Hoverlu a to je cieľ, to je finish. Potom ešte zajtra samozrejme sa budem z nej musieť dostať, lebo je to nejakých 26 km z nej dole a začína Karpatský národný park. Ďalší národný park. A my sme priložili ruku k dielu a ja som sa proste múčil horami, dažďami, búrkami, slnkom a planinami, aby toto mohlo byť real. Takže znovu ďakujem Sofii, ďakujem organizácii Volunteer Home a ďakujem všetkým vám, čo ste prispeli. So I'm not gonna kid you. This is your choice and now you're free. Toto je ono, toto je ten milník. 1200 km nachodených dokopy. Teraz stojím tu a možno jedného dňa budem pokračovať týmto smerom do Rumunska. Ale to sa ešte uvidí. Ľudia, chcem vám všetkým poďakovať, že ste prispievali na našu zbierku pre deti z okupovaných oblastí Ukrajiny, aby mohli zažiť letný tábor v týchto horách, cez ktoré som ja teraz kráčal, plný zábavy, hier, bezpečia v Karpatách ukrajinských. Je to neskutočný pocit, že sme spolu toto dokázali. V jednote je sila a znovu sa to potvrdilo. Sám v živote veľmi ťažko niečo dokážeš, ale v jednote je sila a vždycky to tak bude. A ďakujem vám, že držíte s Ukrajinou. Ďakujem vám. A že ste nám pomohli, že ste sledovali cestu. Ale nebojte sa, pretože týmto náš trip Ukrajina nekončí. Idem teraz z najvyššieho vrchu Ukrajiny do hlavného mesta Ukrajiny. Ľudia,
Ľudia, zostupujem z Hoverly. Títo dva typci, ktorí idú, som sa s nimi zakecal, oni sú vojaci, povedal som im, že čo robím a tak. A veľmi dobre sme sa porozprávali. Borci mi podali ruku, veľmi to scenili a dali mi toto označenie ich bojovej brigady. 42, brutálne to scenili. Ďakujem pekne, chalani. Hoverla. Z tohto stanu vyšla pani, ktorá mi povedala, že idú stavať nový monument hore na Hoverlu. A že ona je tu ako kuchárka, pretože tu prídu vojaci, ktorí tvrdo bojovali a proste majú teraz voľno kvôli traumám a rôznym takýmto veciam mi hovorila. A oni prídu tu a budú makať, budú nosiť cement normálne do hora, aby postavili nový monument tam hore. Dneska večer sa tu majú všetci zísť. Oni to budú mesiac stavať proste monument hore na Hoverle, nový. Tu si proste uvedomíme, že čo to je. A tam v diaľke už je Rumunsko. Pôvodne som mal pokračovať úplne na hranicu, ale tam ten turistický trail je zatvorený proste, lebo takzvaní uchyľanty utekajú z krajiny. Áno, oni tu tak volajú domáci. Uchyľanty, tých, ktorí utekajú pred vojnou a nepomôžu nejako. To znamená, že nemusia ísť proste bojovať do prvej línie, ale proste tam je toľko možností, ako môžeš pomôcť, proste zásobovať, vypisovať nejaké papiere, plánovať, dovoz, odvoz. A Ukrajinci si naozaj pomáhajú medzi sebou, je to vidno a je to cítiť. Oni fungujú úplne inak ako krajina. My by sme mohli ísť oproti ňu úplne do zadku. Takže dávam si tu polievočku, výhľad zo stanu taký, že ľudia, strávil som veľmi zaujímavú noc s vojakmi a proste také rozhovory, že to som nezažil. Nebudem to hovoriť tu do videa, ale jedného dňa sa to určite bude hodiť na nejaký podcast. Toto bolo emotívne. Hoverla a začína moja cesta z najvyššieho vrchu Ukrajiny do hlavného mesta Ukrajiny. Takže najskôr si tu idem zostúpať 26 km do hentoho mesta Jasíňa a potom pokračujeme.